ujti. Ok, takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Ako môžete vidieť, toto videjko bude NHL 22, no 09, modovaná 22. Ľudia, ja som zabudol natočiť posledný diel z majstrovstiev sveta, čo bol. Všetci dobre vieme, že majstrovstvá sveta skončili pred mesiacom skoro, ale ja som zabudol natočiť ešte jeden zápas, konkrétne so Švédskom, takže dneska to bude videjko so Švédskom, už je to mesiac od toho, čo som ja zabudol vydať video. Sral som sa z OBS, také zvuky, nastavenia sú tam hrozné, som sa tam trbal s tým, no nevadí, máme to už tu. Ďakujem za neskutočnú podporu, máme je na 76, tie od tých odoberateľa furt rastú. Zliadnutia, dostali sme 1000 zliadnutí na videu, už je 1100. A nezabúdajte, keď dáme 100 odoberateľov, tak spravím špeciál ruky nad hlavou karaoke, tak bez kecov poďme na to. Tak vítam vás na dnešnej aréne a dúfam, že tento zápas vyhráme, Švédi budú ťažký super. Tak sa mi to už divno hovorí, keďže ma sa skončili pred mesiacom, ale tak my sa Švédov nebudeme bať a bez kecov ideme na to. Takže bez ďalších kecov môžeme ísť na to. Začal sa nám zápas o mesiac neskôr, a koho to zaujíma však. Už sú Švédi vpredu, krásna strela Hlavaj, tam je Nemec, Ružička. Dobre, krásne. Sme stratili puk, pozor Kempe. Naučil som sa dávať bodičky v NHL, takže je to krásne teraz. Pozor Kempe, Dobre, ako som povedal, už kedysi som to dávno hovoril, veď ja stále dokážem otáčať skóre, takže nemusím si sa niečoho bať. Pozrite, ako teraz tým Švedom natrem. Takže sme späť po nečakanom gole od Švedov. Budú hrať aktívne, pozor, už Švedi idú zase dopredu. Neviem, koho máme v bráne teraz. Neviem, toto je Hlava máme, dobre. Ale ako pustil ten gól, pozor, Švedi sú hneď nasačkovaní pred našou bránou. Forsling, Raimond, Liška, pozor, ďalšia strela. Krásna, teraz Geran môže ísť dopredu, krásny Liška. Skúsime takúto strelu, no krásna, to tam za Merkstroma mohla spadnúť. No a bohužiaľ, Švedi stále vyhrávajú 1-0, má to sere. A iba sa zápas začal, takže nemusíme byť naštvatí. Krásne ho tam pripúčil okuliar na mantinel. Spravíme to ešte raz? Tak už nie, bohužiaľ. Fosbe, piče. Pozor, krásna strela teraz Hlavaj to krásne vychytal. Marinčín. Pozor, Rakel. Čerešňák tam za bránou má. Jak ho tam odstavil, jeden švédsky hráč, Hudáček. Dvorský môže na bránu, na druhej strane by mohol mať Hudáčka. Krásna strela a krásny gól. Pozrite sa na to. A stavy sú vyrovnané 1-1. Krásny štart do zápasu, no nie štart, ale tak mohli sme aspoň odpovedať na ten gól Švédov. A teraz môžeme mať ďalšiu akciu, tlačíme sa teraz dopredu, skúsim to nahrať dozadu, pospíšil. Krásne sme sa vyhodili z pásma, až ku Hlajovi zašiel tento puk. Pozor, musíme sa dať pozor, bo Švedi sú hladní, asi im chýbajú tie švédske stoly. Ale ja im nič nenechám zadarmo. Napadáme hneď, pozor, nikto tam zase není, Gernat si musí dávať pozor. Krásne pripočený na mantinel, ale to zase musí chytať, pretože hráme dneska celkom kostrbato, nechávame Švedov do akcií Fervaris, teraz musí dávať pozor, zase Švedi, Sladkovský, teraz môže, tam je Tatar, môže ísť dopredu, skúsi tam prijať na druhý, či tam dá Kolma, bože, tam mal Ružičku, Klavy, Nemec, pozor, Švedi náhadujú do pásma, za bránou, čo neviem, čo skúšajú, Sladkovský, pozor, Tatar, Kempe, krásna strela, neviem, či to nemala tyčka, pozor, ešte, Hlavaj, môžeme ísť dopredu, Ružička, čo robíme, poďme, nie, pozor, na druhej strane ďalší Šveď, krásna dorážka, božaľ,
nepremená golom, Nemec zachytáva a môžeme ísť dopredu. Švedi nás strašne tlačia, teraz môžeme ísť my dopredu, bohužiaľ Tatarovi zobral puk jeden švedský hráč, pozor. A je to gól, Švedi sú neskutočne aktívni v tomto zápase. Strieľajú fakt z každej pozície, akej sa dá. No a tam jeden náš hráč úplne nechal si za svojím chrbátom svojho hráča. A ja nechápem, čo si myslel, akože, že to netrafí alebo čo. Krásne sme zachytili puk, môžeme ísť dopredu. Ježiši Kriste, Liška, nevadí. Raimond Marinčín, krásny hit teraz. Mu muselo vypaliť očné gule Švedovi. Snažíme sa ísť do pásma Liška. Krásna kľúčka, gól! Krásny gól. Hľadáva Liško, teraz som to troška precítil. Ja som šťastný, že sme vyrovnali. No a stále preto 2-2. Neviem, či som nedal na dlhšiu tretinu čas, lebo to ide ako si dlho, no ale nevadí. Popytnom sa vám chcem strašne veľmi poďakovať za veľmi tie veľké zliadnutia, Okuliar môže ísť sám dopredu. Bože, toto mohlo byť gól už na 3-2. Strašne sa vám chcem poďakovať za tie veľké zliadnutia, ktoré dávate na každom jednom videu. Každé jedno videjko má už cez 20 ako 500 zliadnutí, čo vám veľmi pekne za to ďakujem. Je to strašne pre mňa veľký dar od vás. Vidím, že vás tá séria baví, dúfam, že vás to ešte stále bude baviť. Ja som na to nezabudol, ale no áno, zabudol som, ale nie natoľko, že už to nebudem hrať. Samozrejme, že ešte máme jeden zápas so Slovinskom, keďže Slovinsko není v tejto NHL, tak dáme si tam zápas s takým iným a nahradíme si ho. Teraz sme zase v pásme. Černák to skúsi. Ešte zachytil. Skúsi to ešte vystreliť, tam mohol byť Suker, ale váľa sa jak hruška. Nevadí. Verberg, pozor. Krásne, takto sme to museli riešiť. Ešte tam môže byť dorazka. Toto zase nikoho tam nemáme v obrane, keďže všetci choď. Toto bol neprečiteľný faul a hráme v šestici teraz. Možno po špičil to môžeme ísť využiť. Krásne, bohužiaľ nepremenená. Ale zahráme si presilovku. Je to absolútne nevadí, zahákovanie. Čože ja to berem. Takže poďme ju patrične využiť, jak to říkají Česi. Dvorský tam zachytil. Fervári. Teraz môžeme ísť dopredu. Krásna kľúčka, bohužiaľ. Nedostali sme ten puk do brány. Teraz strašne tlačíme na Švedov. Ako tak. Fúre, nie, tak som zabudol vyhrávať tieto buly. Gernátová rana tam cvonil, pospíšil, ešte sa tam tlačil Kelemen, Sladkovský. Krásne za bránu. Krásna strela teraz. Švédsky brankár sa musel natiahnuť a poriadne. Ďalšia strela. Ešte tam môže dorazať Sladkovský, bohužiaľ spadol na ľad jak malé decko. A bohužiaľ nič z toho není. Forsling za bránou, Dvorský. Švedi nahádzajú von. A to sa im aj podarilo. Pozor, teraz Fervári nemá veľkú staminu. Pritlačilo tam švédsky hráč. Dvorský môže dopredu, má kúsok staminy. Božiaľ, nevystačil na dvojicu Švédov. Černák, Okuliar. Sukel môže ísť dopredu. Krásna kľúčka, snažil sa do protipohybu dačo spraviť. Prečo Fervári zastal? Dobre, Sukel, pospíšil. Krásne môže ísť dopredu. Krásna kľúčka, teraz sa snažil strieľať cez lapačku. No. Vyhrali sme buly. Neviem, niečo slepie, neviem, či sme vyhrali, alebo nie. Švedi zase vyhádzajú z pásma. A isto som ten čas nastavil pomaly, veď už mám skoro 20 minút na tretinu. No nevadí. To čo bolo, neviem, kto teraz vyhral to buly, Gernát. Nemec. Prečo to zachytil ten Šved, nevadí, bohužiaľ nám skázal našu prihrávku. Suker môže teraz dopredu. A čo tam vyštrikuje, je to moc, ale ešte Okuliar zachytil puk. My nevieme proste vystreliť z tej hokejky, furt proste sa tlačíme sa pre tú bránu, nevieme, ešte Švedi v oslabení, chvála Bohu, daj to preč.
Po prvej tretine 2-2, spadlo veľa gólov, ale my sa vidíme v druhej tretine. Takže vítam vás v druhej tretine, kedy môžeme vyhrať tento dramatický zápas. Černák za bránou, Fervary, Dvorský. Už sú Švedi v početnej, boha, neviem ako by som to povedal, už sú všetci na ľade. Sukel, môže ísť dopredu, tam skúsi Okuliarovi, krásna strela. Teraz musíme si dávať pozor na švédsky break, bohužiaľ žiadny švédsky break z toho nebol, teraz môžeme z toho ťažiť my. Okuliar na modrej, Černák, Fervary. Vypichol mu puk. Kurva, ja neviem ani hovoriť. Dahlin, pozor, Rakel. Nechápem, proste všetci takíto, ktorí som hral, všetci tak strieľajú z boku. Černák to skúsi, kebyže tam je Sukel, tak by mal krásny gól do prázdnej brány. Snažíme sa ešte tam napádať Švedov, alebo ešte sme striedať. Krásne sme teraz získali puk. Toto není hakovanie, aj sorry, to bolo moc vysoko. Pozor, Peterson, ty kokos, to jak mi zadrel takú strelu. Ale musím uznať, že toto bol celkom pekný gól. Na to sa musíme pozrieť. Krásny gól. Niet čo povedať na tento gól, naša chyba. Nie, moji hráči takedy bráňajú, akoby, že si myslia, že akoby, že hrajú s penovými panáčikmi, ty kokos fakt. Gernát, Kelemen. Gernát sa krásne pretlačil, ešte tam je strela Pospíšil medzi nohy, tak to skúšal. To nevyšlo, bohužiaľ je to offside, lebo sme von z pásma. Super, dobre, prehrali sme Bully. Dahlin, Čerešná, krásny hit. Cingel zachytil. Krásne tam a Cingela, počkaj, Liška, sorry, ja nevidím už. Pritlačilo tam na ten Mountain Raymond. Cingel. Sukel. Poha, nemôžem ani vystreliť. Marinči, nie, pozor, nie. Zase Švedi sú traja vpredu, nikoho tam není, už všetci šli stred. A teraz môžeme z toho čeliť my. Poďme, Sukel, boha, zblokované. Ešte máme puk. Nie, no a toto je zase break, kedy švédsky hráč môže ísť sám na brankára, krásny hlavaj. Zachytil teraz. Cingel môže ísť. Tam má na druhej strane Lišku. Liška to skúsi vystreliť do protipohybu. Zase nič z toho. Tie šance sa lejú z jednej strany na druhú. Pozor, Švedi zase vpredu. Dvaja, nikto tam není. Stratili sme puk, teraz meliem také sračky. Kempe, pozor. Eriksson Ek. Čo za meno? Sladkovský. Nie, pozor, a pod Sladkovský môže dopredu. Skús to streliť. Krásne, božaľ, už mu dychčali tí Švédi na krk. Ružička zachytil puk. Fervary, Nemec, skúsi to vystreliť. Ešte tam Ružička sa mohol snažiť dorazať. Bohužiaľ nič z toho není. To sme mohli vyrať toto Bully. Bohužiaľ sme prehrali. Gernát, krásny hit teraz. Pospíšil. Nemá komu prihrať. Zase sme stratili puk. A toto môže byť zase Prečo nemám nikoho zase v bráne? Ja to tak neznášam. Dobre, fú. Mne sa len tak proste takedy stane, že proste asi odvolám brankára sám seba a dostanem gól. Aj keď som hral taký turnaj mimo kameru, tak proste dostanem hneď gól iba kvôli tomu, že to čo sa teraz deje, že proste odvolám len tak z ničoho nič brankára. Proste len tak. Gernát, Regenda, môže dopredu, Pospíšil. Krásne teraz Pospíšil, môže sám na mrak, skús to vystreliť. Bože, kebyže tam takoho má, tak by to mohol byť kľudne aj gól, lenže nikoho tam nemal. Tak bohužiaľ nemôže byť ani z toho gól. Nič, prehrali sme, zase Bully. Frosberg, krásne, Fervary zachytil. Skúsi to vystreliť, ježiš, toto mal potiaže, čo trepem. Nemôžem dať ten gól, sa snažím o 106 a nemôžem, Švédi majú dobrého brankára strašne. To sa nedá. To čo spravil Fervary? To ste videli? To čo spravil? Pozor, veď Švédi tlačia. Nie, Peterson, nie. Ty kokos, oni teraz tlačia strašne Tatar. Peterson, pozor, Rakel. Pozor. Nie, prázdna brána. Čo to spravil? Čo to spravil? Sa pozri.
A kde je kto? Ja to serem. Tak bohužiaľ, stále 4-2 Švedi už odskočili na rozdiel 2 gólov. Zase sú vpredu, nikto tam z nás není kempe. Zase tlačia Švedi. Pozor, teraz Dvorský môže ísť sám dopredu. Na druhej strane tam má Hudačka. Boha, jak to nemôžeš za taký gól? Raimond krásne ostal vo Fehervári. Fehervári, Ružička. Boha, prečo tam takto je furt v tom offside? Ja to tak nenávidím. Proste mi tam stojí môj vlastný hráč v offside. Tak ma to sere. Dvorský zachytil puk. Okuliarsko z Hudaček. Boha, vy ste tam dvaja. Boha, ja som povedal viac nadávok, ak by som mal dať gól. Ma to sere. Pospíšil na boli, ja to idem spamovať. Ja mám novú taktiku, ja tie boli budem spamovať a budem dúfať, že to vyhrám. Pozor! Prečo tam nikto není? Proste poď sa na ten krásny gól, proste to sú proste naše chyby, naše vlastné chyby, ktoré robíme. Proste nemôžeme takéto chyby robiť. Proste my proste obraňujeme a v polke obrany sa rozhodneme, že ideme stredať. Tatar, skús to napáliť, Krista, to bola 500, akých 500? 159 km za hodinu. Ja neviem už ani hovoriť to, jak na Švedi tlačia. Rakel, Sladkovský, dobre. Vyhral puk. Ružička. Neviem už ako mám streliť, iba takto to skúsim. A musíme dúfať a veriť v to, že dokážeme ešte vyhrať a otočiť tento stav. Krásne sa tam bohužiaľ chcel Sladkovský napchať pred bránu. Bohužiaľ tak sa nestalo. Vyhrali sme, Okuliar to skúšal sám pred bránou, Okuliar, Dvorský ešte sa snaží, krásne Marinčín. Bohužiaľ nič už z toho. Čerešňák, bohužiaľ. Zase nikto vzadu tam není, pozor, zase Švedi útočia. Ja nechápem, ja musím tako si nastaviť, aby som mal viacej obrancov, alebo ja neviem, alebo formáciu. Pozor, zase tam nikto není, kde je kto to tam. Už mám na to fakt nervy, lebo proste nikto tam nemôže byť a chytil som taký rage, teraz som si, že mi zase odpadlo ďalšie tlačítko z počítača. Super. Ja proste neviem, čo už mám robiť proste. Ja neviem. Už ma to sere, už prehrávam o 4 góly. Regenda, Pospíšil, poď. Boha. Gernát, Černák, poďme dopredu. Prečo si v tom offside? Prečo tam sú? Prečo tam sú? No nič. Cingel, krásne bol, tam sa strela bola. Prečo nemôžem dať gól? No poďme do tretej tretiny, lebo to vypnem túto hru a neviem sa tu srať. Vidíme sa v tretej tretine. Vítam vás pri tretej a najhoršej tretine za celú túto sériu, čo hrám NHL. No nie, horší zápas bol s Kanadou, kto ho nevidel, tak choďte si ho hneď pozrieť. Ale ak dostanem viacej ako 2 góly, tak to vypínam a nezapnem to už. Lebo Švedi to je proste stroj, ktorý proste... Čo robíme zas? Prihraj to dopredu. Dobre, ak dostanem 2 góly, tak to vypínam hneď a nezapnem to minimálne týždeň už. Fakt, už mám nervy. Kvôli vlastným chybám sme dostali tolo golov. Hej, boha, golov. Dobre, v pohode. Čo už? Krásna strela teraz. Sa snažíme furt strieľať. A nemôže prejsť ten puk. Cez toho švedského brankára, neviem, on má asi 4 metre v tej bráne, on sa proste rozčapí do tej brány a nemôžem cez neho dať gol. Krásny hit teraz Čerešňák dal, Dvorský. Strátil puk, super, mne sa strašne páči, že moji keď stratia puk, tak idú dopredu aj bez puku a myslia si, že ho majú, to je strašne super. Boha, prečo tam nikto není pomôcť? Ja som si oplul monitor. Rúžička. Mohol by som to vyhrať. Nemôžem nič ja vyhrať. Daj mu bodyček. Ferrari, daj mu, flasni mu.
Krásna strela, teraz troška z diaľky, ružička. Skúsi to vystreliť, tiež tá bola blízko, aby bol gól. Ďalšia strela, ešte to tam doraz, dávaj, streľaj furt. Švedi, pozor, zas tam nikto není, zase 2 na 1, pozor. Krista, Ježiši Kriste. Toto není možné, ak ja hrám slabo. Vyhrám to. Ja som si dal vlastný gól. Ja som si dal skoro vlastný gól, že som vyhral bully skoro. Pozor. Ja som teda dostal infarkt skoro. Kelemen. Pospíšil, streľaj. No, prečo to tam nejde? Pom, streľaj. To čo? To ste videli? To čo sa stalo? Čo, ja mám takú smolu. Ja som si oplul celý monitor. Nie, pozor, nemôžem takto. Daj mu. Liška, no. Streľaj. Ja nemôžem nič ani hrať takto. Pome. Nie. Dávaj mu, krásne. Prečo to takto spravil? No, chvála Bohu, že je posunutá bránka. Na zdravie, pivo. To není možné, ako my hráme. Pre Boha. Mohli sme dať gól, nedali sme. Líška tam predu, čo robí? Prečo nám nejde pomáhať? No poď teraz aspoň daj gól. Streľaj to! Nemôžeme dať gól ani za toho pána. Rakel, zase traja Švedi vpredu. To není možné, ako my hráme. Suker. Streľaj! Bože, nemôžem dať gól cez toho brankára. Kebyže si dajú vlastný gól, aby som sa im smial. Poďme vyhrať v bully, aspoň toto. Poď. Bože, Hejman. Udáček. On prejde cez 4 našich hráčov, ten Šved. Pozor, máme okuliár. Prečo sme zase stratili ten puk? Pozor, Švedi, vpredu. Chytaj to. Poďme, okuliár, hudáček, musíme dať čo spraviť, máme 10 minút do konca. Streľaj! Kriste, pane, krásna strela. Snažíme sa, dáme hudáček, Dvorský. Streľaj to! Krásna strela. Okuliár. Yes! Budeme hrať aspoň Budeme hrať aspoň v početnej preváhe. Poďme aspoň dať aspoň gól. Poď. Dvorský, tam je okuliár. Skús to vystreliť, Dvorský. Sukel, bum! Krásne, teraz sa tam hodilo niekoľko švedských hráčov. Ďalšia strela, ešte to tam skús, Sukel. To čo bolo? Sukel, poď, uhni mi! Poď. Fervary, Dvorský. Poď. Kľučka, streľaj! Ešte tam doraž, bože môj. To nikto tam nevie doraziť ten gól. Prehrali sme to. Poď. Nevyhádzajme sa z pásma, nemôžu takto, bože. Švedi, nie. Chyto. Rýchlo, daj mi ten puk. Čo sa zase stalo? Prečo môj brankár leží? Sladkovský kľúč. Prečo zase? Veď ale moji hráči hrajú, jaké vieš, hrajú proti mne, nie so mnou. Kelemen, no. Bože môj. Prečo tam myslel všetký hráč? Čo to je? To je čo mám ja s mojím tímom? Preboha. Ja toto nemôžem, ty kokos, fakt. Ako my hráme, to je otras, to není, že je hrôza, ale to je, že otras. Ja by som si v živote nezahral s takýmto tímom, kebyže som taký coach. Bože, poďme to tam aspoň dať, aspoň ten tretí gól. Streľaj to! No doraz to tam! Bože môj. Nemec. Kelemen. Poď. No, to čo je? Sladkovský. Veď zober to, no poď. Streľaj! Prečo do môjho vlastného? Ja som môjmu vlastnému strelil do nohy s celou silou. Super. Krásne.
Ferrari, poďme, Sladkovský 3 minúty do konca, myslím si, že tento stav otočíme raz, dva. Strieľaj to! Krásne. Ešte máme puk. Krásne, okuliár. Strieľaj, no, Sladkovský! Prečo to nikto nedorazí? Ja neviem fakt už čo mám robiť. Ja fakt neviem už, poďme. Zase sme prehrali buli. Zase vyhádzujú von. Už sú v početnej plnom počte, lebo ja už fakt neviem si to prehry ani hovoriť. Cukel. No kľúčka. Strieľaj, bože môj, ale koľko mám už striel. Sukel. Okuliár, strieľaj, no! Doraz to tam! Čo je? Zase poďme, presilovka už do konca hry. Na čo správme už s tým. Zase sme prehrali boli, zase sa vyhodia Švedi. No jasné, že Ferrari zachytol hráča švedského. Čo robí? My hráme aké že sme z osobitnej školy, fakt. Poďme. Vyhráme buli. Prehrali sme. Larsson. Kelemen. Poď. Bože. Zakázané uvoľnenie, super ešte k tomu. Dobre, máme to tam, Nemec. Poď. Nie. Poďme na čo spraviť, 40 sekúnd do konca. Oni hrajú takisto, ako keď hrajú v oslabení, nie to ešte v plnom počte. Strelaj to už, ja to už kažem, no doraz to tam, bože môj! Poď, okuliár strelaj! Gól! Ja som spokojný, že vôbec takýto hnusný gól dorazí do brány. A máme 35 sekúnd na to, aby sme dali 3 góly, čo ja si myslím, že dáme úplne ľavo vzadu, počkaj, tak nič už. Ešte sa tam idem snažiť zlepšiť ten výsledok. Zachytám z toho švedského hráča. Pozor, zase Švedi vpredu. Ružička. Poď, ešte máme čas, pozor, Sladkovský. Strieľaj to! Krásne chytil. Ružička, offside, super. Sukel. Poďme, vyhráme boli. Super. Pozor, nie. Poď, Cuker, sám na bránu. Poď, ešte dačo správ. No, doraz to tam. Ježiši Kriste, mi neviem ani doraziť. Ďakujem vám za tento hnusný dramatický zápas. Už nezapnem tú NHL-ku, neviem ako dlho so Švedmi. Ďakujem, že ste tu boli. Lajkujte, odoberajte, zdieľajte a ja sa s vami učím. Majte sa krásne, čaute.